zápas, ako snažili sme sa, ale sem tam nám to nevyšlo. Tie taktické pokyny sme nedodržiavali, hlavne v obrane, čo si myslím, a potom už nám chýbalo len to strelecké šťastie, takže... Čo podľa teba rozhodlo? Prosím? Čo podľa teba rozhodlo? No tak rozhodlo, že to premenil, tak ten má víťazstvo a my sme fakt nastrelili veľa tyčiek a Juventa to všetko premenil a padlo im tam ešte aj, vlastne padlo im tam všetko aj zo šťastia. Mali väčšie šťastie ako...